že ide o akciu veľmi tajovanú. V bežnej praxi sa takéto podujatie nazýva, že prepad. Juhu! Vybrali sme si teda šesticu nami preferovaných a najlepších jedincov, na ktorých vkladáme naše nádeje, že to zvládnu a prepad dotiahnu do úspešného záveru. Tábor. V pohode. Dobre, neviem si. Ale čo, tak toto som nečakal. Takže tábor je v Suchej doline, ktoré je vo Vrícku. Medzi Vrickom a Je to kúsok od nás. Teraz si schematicky, rídzo schematicky nakreslíme moduly z tábora. Zhruba čo, ako vyzerá tie základné orientačné body, aby si sa v akcii Dobre, ja už prácu vedeli orientovať. Takže hlavným orientačným bodom je cesta. Asfaltová. Vy prídete zo smeru tohoto. Dajte ma aj druhú čiaru tej cesty, nech vidia, že to je cesta. To je cesta. Tu tečie potok smerom takýmto. Správne. Tu niekde A my budeme levitovať nad ním. v týchto miestach majú umývárku a hrádičku, ktorá nás nezaujíma. A pretože spomenuli ako prvú. Ďalej sa budeme venovať rozmiestneniu tábora. Lúčka je zhruba takto. To vyzerá hlavná lúka. Na hlavnú lúku sa cez takú roklinku mostíkom. No, mostík si pamätám. Tu sú kríčky. Aj tu sú kríčky. Áno, a ideme ďalej. Že tam je cesta odtiaľto. Toto Je hangár. Je dobré mesto inak. je hangár, ktorý je ako kuchyňa. A jedáleň. V tejto časti máme kuchyňu a zvyšok je jedáleň. Ďalej. Tábor je čisto týpy tábor. Tam je týpiška. Áno. Nie to roku, to sú raz bodku stejne. Ďalšie typy. Pozor! Veľkou a obrovskou anomáliou tohto tábora je podsada umiestnená tu. Podsada. Ani nie. Proste podsada. Tu je veľký, košatý strom. Zvedaj, ako to tam bude vyzerať. Áno, je tu toto. Dosť podobné. Prístupové cesty na toto táborisko je teda prvá je odtiaľto. Druhá, zase kríky. No, tam skôr taká lúčka, taká. Áno, a tu je lúčka, kde je táborový kruh. Tu je mlátička, taká hra. A tu je bažina. A takto ide cesta. Áno, takto je vlastne cesta. Taká Kriaky. Takže Všetko. cesty je A tam je, to je do kopca už Aj tu sú kriaky a tu je hore takto svah. taký dosť brutálny svah. Ale tam bol, že? dá sa v pohode Miliónkrát. dostať za túto podsadu. Ešte potok treba spomenúť. Tu je ten Áno, stažer? potok je tu, ale bacha, potok je aj tu. Aj tu je ďalší potoček. Taký o dosť menší, do svahu. povedal A by tu som. je ešte Potom oný, sem ide, on tu je senník ešte volade. No a tu je prameň pod tým. Hej? No tam Hej, ešte on prameň. ide, niečo ide tuto, ale ešte odtiaľ to ide ďalší prameň. Aha.